No milí přátelé, vítajte v druhom príbehu Náš hrad. V tomto diele bude vojna. Máme tu asi mistera, ninju, Fetoša, Harryho Pottera a Spidermana. Poznáte Spidermana, aj toho Harryho Pottera v prvej časti. Fetoš asi mister povedal, naj sa zobudí. Zobud sa asi. A Spiderman povedal ninjovi, naj sa takisto prebudí. Prebud sa, ty. Ale nastala veľká vojna. Hele, čo to Ninja a asi mister sa zbudili proti Spidermanovi a Fetošovi. Zobrali šable toto. a začali útočiť. A ja ukážem toto. Dinosaura. No to bol veľký boj. Dinosaurus išiel na hrad. Išiel zožrať Harryho Pottera. A zjedol ho. Môže dať prežiť. Potom zjedol aj Harryho a potom zjedol aj Spidermana. Potom zničil stolík. Potom zožral Fetoša. A asi mister sa skryl. Nikto im neprišiel na pomoc, ale prišiel Kai. Povedal asi misterovi, čo sa tu stalo? Asi mister povedal, no zaútočil na nás ten dinosaurus. A potom dinosaurus zjedol aj ninju. A mám ho zničiť? Asi ninja a Kai povedal, mám ho zničiť? Asi mister, áno. Tak prišiel Kai a dinosaurus bol zničený. No kamaráti, iba asi mister a Kai prežil. No ale tento hrad sa volá podľa mňa Brekovský.